Pozrite, pozrite týchto lekárov. Pozrite týchto špičkových chirurgov. Pozrite týchto inteligentov. Pozrite týchto inžinierov. Pozrite týchto, ktorí sa majú postarať o budúcich penzistov. Pozrite. Toto idiotské magorenie tohoto idiota Junckersa. Juncker chce prijímať viac migrantov, argumentuje stárnúcou Európou. Idiot. Európa stárne. Proste nás tu oblbujú. Nás tu oblbujú. Že potrebujeme emigrantov, takže stárneme a nebudeme mať sa k toho nás starať. Na jedného penzistu ide neviem koľko pracujúcich dneskaj a že vraj v budúcnosti už bude to o mnoho menej na jedného penzistu a preto potrebujeme tieto kobylky. Takže vážený, toto je nezmysel. Toto je totálny idiotský nezmysel. My nepotrebujeme žiadnych emigrantov, aby sa starali o budúcich penzistov. A prečo? Tu. To vám to vysvetlí Michal Meško. No, Michal Meško je kto? On je podnikateľ, on má tú firmu Martinus, ale on je aj budúcológ. Tu o sebe píše budúcológia. Novinky zo sveta exponenciálnych technológií, umelá inteligencia, virtuálna realita, robotika, samojazdiace auta, digitálna medicína a mnohé ďalšie témy, ktoré budú hýbať budúcnosťou. No vážení, toto, čo tam má vymenované pán Meško, to nie je budúcnosť. Umelá inteligencia nie je budúcnosť, je to tu. Samojazdiace auta, to nie je budúcnosť, to je tu. Digitálna medicína, to už nie je budúcnosť, to je tu. A tieto ostatné veci, robotika, automatika, už je to tu. Takže by som prosil pána Meška si to napraviť. Toto, v budúcnosti sa tieto technológie, tieto umelé inteligencie len budú vyvíjať ďalej. Ale to neznamená, že čo to bude v budúcnosti. To sú veci, ktoré už sú tu. Robotika je tu, automatizácia je už tu. Všetko je to virtuálna realita je už tu. Umelá inteligencia je už tu. Ale sa budú v budúcnosti vyvíjať ďalej. A zdokonalovať. No, ináč tuto mal pán Meško prednášku a je to aj na YouTube. Od 10 rokov ešte bude existovať pracovná pozícia, ktorú dnes robíte. Super, dúfam, že máte aj plán B. Aj keď médiá budú asi hovoriť často o apokalypse, o tom, ako nám roboty zoberú všetku prácu, tak tá budúcnosť môže byť v skutočnosti lepšia. Áno, roboty, robotizácia, automatizácia nám bude brať stále viac práce, ale nie je to nevyhnutne zlé. Zatiaľ, čo kedysi to bolo o preberaní práce svalov, dnes sa to preberá aj na prácu hlavy. V jednej štúdii dali lekárom v Amerike diagnostikovať niektoré druhy rakoviny a oni ich diagnostikovali so správnosťou, s úspešnosťou na 50%. Tie isté dáta potom nasýpali do Watson, čo je super počítač od IBM, úspešnosť bola 90%. Samojazdiace auta Google prešli v roku 2016 milión kilometrov. Za celý ten čas musel ľudský vodič, ktorý tam kvôli legislatíve ešte musel sedieť, zasiahnuť 124 krát. Raz za 8000 kilometrov. To hovoríme o situácii, aká je dnes. A tým pádom je nemysliteľné žiť ďalej v tom svete, kde si myslíme, že tie autá nebudú postupne lepšie.
No, ja len trošku preruším na chvíľu. Čo on tam hovoril o tom diagnostikovaní? Že mali úspešnosť, táto umelá inteligencia má úspešnosť 90%, kdežto lekári len 50%. Ale to nie je len diagnostikovanie. Tu sa už sú roboty, ktoré dokážu zoperovať slepé črevá, ktoré dokážu robiť chirurgické zákroky. A to nie v budúcnosti, to už teraz. Však pán Meško by vám o tom, on je o tom viac informovaný, on by vám to vedel povedať. Tu sa vyrábajú už roboty, ktoré dokážu robiť údržbu automatických liniek. Pretože dnes, keď máte automatickú linku, údržbu tých liniek musia robiť ľudia. To sa tam vymieňať komponenty a proste nejaké údržby sa tam musia robiť, lebo keď tá linka je 24 hodín denne, tam sa niečo vylágruje, tam sa niečo použije, proste už sa to znehodnotí, tak sa to musí vymeniť. No, už sa robia roboty, ktorí dokážu robiť údržbu automatických liniek. Ale to není všetko. Už sa vyrábajú roboty, ktoré dokážu vyrobiť robota. Už umelá inteligencia tak dospela, že už dokáže robiť rozhodnutia lepšie ako človek. Jak tuto on to spomínal, tú 90% úspešnosť pri diagnostikovaní rakoviny. Takže čo to znamená? Že do budúcnosti budeme potrebovať menej a menej pracovných síl. Do budúcnosti menej a menej ľudí budeme potrebovať, aby uživil jedného penzistu. Vážený. Keď dneska, neviem, aké z toho štatistiky, 5 či 4 živia jedného penzistu, v budúcnosti budú stačiť 2, 1, ale to, keď bude pokračovať týmto tempom, týmto exponenciálnym tempom rozvoj, tak čo sa stane? Nie, že 3, 4 budú živiť jedno penzistu, ale jeden bude živiť 5 penzistov, jeden bude živiť 10 penzistov, jeden bude živiť 100 penzistov a možno jeden bude živiť aj 1000 penzistov. Vážení. A preto tieto idiotské magorenie tohoto k Junckersa, že my potrebujeme tieto kobylky, že my potrebujeme týchto lekárov a špičkových inžinierov, aby mal kto na nás robiť, keď budeme penzisti, sú idiotina. Sú idiotina. My nebudeme potrebovať jedného jediného emigranta v budúcnosti. Títo emigranti budú záťaž a nie prospech. Od týchto emigrantov nepotrebujeme ani jednu hodinu práce. My nepotrebujeme, aby nič pre nás robili. My nepotrebujeme, aby sa starali o našich penzistov. My to nepotrebujeme. Nich vôbec nepotrebujeme do budúcnosti. Európa nepotrebuje žiadnu emigráciu, pretože Michal Meško vám to vysvetlí, prečo. Kde počítače nám nebudú vedieť lepšie pomáhať. Pretože obrovský rozdiel je, že akokoľvek dobrý vodiči dnes ste, keď ste prvýkrát sadli za volant, jedno či váš inštruktor mal najezdených milión kilometrov. Vy ste začali od nuly. Lekár to isté. Ale ďalšia Tesla, ktorá vyjde z fabriky, tak má už skúsenosti od prvej sekundy, má skúsenosti zo všetkých ostatných aut a desiatok miliárd najazdených kilometrov. Bolo by hlúpe túto exponenciálnu zmenu ignorovať, bolo by hlúpe ju nevyužiť. V súvislosti s tým, sa často objavuje pojem technologická nezamestnanosť, teda pojem, kedy pracovné miesta kvôli technológiám odbúdajú rýchlejšie, ako stíhajú pribúdať nové. Áno, toto sa deje a bude sa diať. Tak. A potrebujem zmeniť paradigmu z toho, tak, že kedysi svet fungoval vzdelanie, práca, dôchodok, na to, že bude to vzdelanie, potom možno 2 roky práca, možno zase 2 roky vzdelanie, možno 3 roky práca, potom možno pôjdete, zoberete si ročný sabatikál pocestovať svet a tak ďalej dokola. Roboty totiž preberú všetky možné rutinné
úlohy. Robot nemá zlý deň, robot sa neunaví, robotu nebude vadiť 10-krát odpovedať zákazníkovi na tú istú otázku, alebo 100-krát, alebo 1 000 000-krát. Presne tak. Tu už dochádza k takej revolúcii, že tu nebude problém, nie že uživiť ďalší penzistov, ale nebude problém znížiť vek odchodu do dôchodku na 50 rokov, na 45 rokov, na 40 rokov. Budúcnosť je čo? No budúcnosť týchto technológií bude znamenať, že tu budeme mať život zabezpečený bez jedného emigranta. Vážený. Rozumiete? Prečo tento idiot, títo idioti v Európskej únii, ktorí nám toto chcú sem napakovať, aby nás mal kto sa o nás starať, aby sa mal o nás to starať, lebo stárneme. My stárneme, musíme prijať viac emigrantov, Európa stárne. Vy idioti. No, počúvame tu Michala Meška. Ako náhle nakrmíte počítače veľkým objemom dát, tak jednoducho to tempo nemáte šancu dobehnúť. Keby dnešný lekár chcel zostať in line s tým, čo sa deje, musel by 160 hodín týždenne venovať len čítaniu odborných článkov. IBM Watson to vie v momente, ako to vyšlo. My sa potrebujeme zamerať na tú jednu z tých 100 činností, ktoré toto nedokážu roboty urobiť a potrebujú intuíciu, kreatívnu, kritické myslenie, spoluprácu. No a potrebujeme sa naučiť stále dokola viac učiť sa. Potrebujeme to naučiť aj naše deti. A nerobme z našich detí 10 megabajtové harddisky, to už sme vyriešili pred 60 rokmi. A miesto toho, aby sme ich učili, kedy sa stala bitka pri moháči, tak by sme ich mali učiť klásť správne otázky a učiť rozmýšľať. Presne tak. Pretože keď potrebuješ vedieť, kedy sa stala bitka pri moháči, ideš do počítača a si to nájdeš. Presne tak. Ale musíme naučiť deti rozmýšľať. Takže rozmýšľajte, deti. A uvedomte si, že tento idiot Junkers je magor. Je magor. On žije v 19. storočí. Áno, v 19. storočí alebo na začiatku 20. storočia, napríklad v Amerike, Amerika nemala ešte stovky miliónov obyvateľov, len niekoľko desiatok miliónov, ale tam trebalo 60% obyvateľstva pracovať na farmách, aby uživili zostatok Ameriky. Dneska má 320 miliónov a len okolo 4% Američanov pracuje v poľnohospodárstve. Aj to nie, aby užili Američanov, ale aby exportovali do celého sveta. Tak keby mali americkí poľnohospodári živiť len Američanov, tam by dneska pracovalo možno 1 alebo 2% Američanov v poľnohospodárstve. Ale keďže exportujú žradlo do celého sveta, tak i 4% pracuje. Vážený. Potrebujeme sa naučiť a potrebujeme naučiť ich milovať zmenu, pretože to je to, čo nás najbližšie roky a pravdepodobne život čaká. A akokoľvek je to desivé, keby som vás postavil pred otázku, želáte si byť radšej diagnostikovaný tímom lekárov a máte 50% šancu, že to bude správna diagnostika, alebo Watsonom, ktorý už tá situácia bola pred 5 rokmi, to dokázal diagnostikovať výrazne lepšie, čo by ste si vybrali. Takže budeme odstraňovať rutinnú prácu a nahradme ju zmysluplnou. A aké to budú pracovné miesta,
ktoré zaniknú a ktoré ich nahradia? Neviem. Budeme na to musieť prísť spoločne. Ale 65% pozícií, ktoré dnes Američania v IT sektore zastávajú, pred 25 rokmi neexistovalo. V roku 1900 dve tretiny ľudí pracovali na farmách vo fabrikách. No, teraz to on hovorí o tom. V časnosti sú to len 2%. Znamená to, že dve tretiny populácie nemajú prácu? Majú. Vymysleli sme úplne nové pozície. Za najbližších 20 rokov sa predpokladá, že zanikne 47% súčasných pracovných pozícií. A ako hovorí jedna štúdia, tým pádom automatizujme prácu, ale poľučtíme zamestnanie. Presne tak. Ľudia budú pracovať, ale nie v Samsungu za 300 eur výplat mesačne a 10 hodín denne. Budú pracovať možno 6-5 hodín denne a budú žiť ako ľudské bytosti. Pretože technológie sa stáva jatý živel. A nemá zmysel s tým bojovať, nemá zmysel snažiť sa to zastaviť. Tam už neexistuje tlačítko späť. Áno, roboty tu budú stále viac. Áno, presne budú tak. Nám niektorú prácu brať. Nie, neznamená to, že nebudeme mať čo robiť. A budeme mať čo robiť. Budeme sa starať jeden o druhého. Budeme praktizovať cnosti. Áno, budeme sa starať o jeden druhého, budeme praktizovať cnosti a vytvoríme si raj na zemi bez kobyliek zo zahraničia. Bez ľudských kobyliek, ktoré nás tu zabíjajú, ktoré znásilňujú naše ženy a deti. Bez tých kobyliek tu budeme mať raj na zemi, vážení. No, čo ďalej hovorí? Čím skôr sa naučíme milovať zmenu a surfovať na tejto vlne, tak tým skôr môžeme vytvoriť budúcnosť, ktorá bude ešte lepšia, ako je dnes. Ďakujem. Presne tak. Koľký z vás si myslí? Presne tak. Takže Junkers, ty idiot. Počul si? Tu prichádza zmena. Prestaň tu magoriť o príjmaní viac emigrantov. Tu prichádza zmena, kde už nepotrebujeme týchto hajzlov. Tu prichádza zmena, Junkers, kde týchto inžinierov nebudeme potrebovať, týchto lekárov, ktorí sa sem hrnú, nebudeme potrebovať, týchto inteligentov nebudeme potrebovať. A napriek tomu, že sem neprineseme ani jedného jediného emigranta, my tu budeme žiť šťastne, spokojne, v miery a budeme tu mať rôznorodú Európu. Budeme mať v Európe všetku rôznorodosť, ktorú potrebujeme. Prosím, toto sú tie rôznorodé národy, ktoré budú obývať Európu. Takže vidíme, od idiotov, ako je Juncker s jeho magorením o príjmaní emigrantov, nás zachránia iba ľudia, rozmýšľajúci ako Michal Meško. No neviem, či Michal Meško je člen Progresívneho Slovenska, lebo to majú na Progresívnom Slovensku stránku a on aj daroval 56 tisíc eur Progresívnemu Slovensku. Ja som tam videl, čo tam majú finančné dary. No ale to je jedno. Tu je podstata, že keď si toto Progresívne Slovensko vezme ako do svojho programu zastavenie emigrácie do Európy a deportáciu všetkých kobyliek, ktoré sem nám nasáčkovali doteraz, tak Progresívne Slovensko bude ozaj progresívne. To ozaj bude progres pre Európu. Ak tam majú v Progresívnom Slovensku nejakých šeršovských hajzlov alebo pod vplyvom šeršovských hajzlov, no tak Progresívne Slovensko si to nedá do svojho programu zastavenie emigrácie do Európy. No ale však to uvidíme, no. Takže tak či tak, Michal Meško ostáva
naša inšpirácia na zastavenie emigrácie.